Nestáva sa často, že si budete môcť zahrať s majstrom sveta alebo s najlepším šachistom na svete, Magnusom Carlsenom. V Slovensku sa to stalo, pretože na štvrtom kole olympiády v Budapešti sme mali nalosované Norsko, no a na prvej šachovnici nastúpil Magnus Carlsen proti Viktorovi Gažikovi. Táto partia dopadla v neprospech nášho reprezentanta, ale bola to zaujímavá partia, poďme sa na ne pozrieť a ešte predtým nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like alebo do komentu mi napíšte, ako si myslíte, že dopadne 5. kolo, ako sa bude dať našim reprezentantom. Takže, prebehneme otvorenie, veľmi zaujímavá vlastne táto Nimcovičová indická obrana, kde vlastne Magnus takýmto spôsobom zahral jazdec na D2, B6, A3, zobral, SB7, taká klasická ako keby výstavba, E3, teraz je pod palbou ten pešiak na G2, malé ošáda, strelec na D3, necháva vlastne napadnutého pešiaka na G2 s tým, že ak ho vezmeme, tak ide veža G1 s tým tlakom po G-stĺpci, to samozrejme čierny nechcel dopustiť, zahral D5, teda prielom v centre alebo obsadenie centra, ošáda, zobral, dáma na D5, teraz si tu v podstate ten čierny nachystal takú batériu a hrozí jednoťahovým matom, to samozrejme Magnus videl. Takže zahral F3, čo je klasický ťah v týchto štruktúrach s nejakým plánom, možno ďalším ako E4. Prišlo veža na D8, strelec E2, zatiaľ sa ešte nič také nedieje dramatické. Jazdec na C6, dáma C2, veža na C8, B3. No a tu akože ten biely má viacej trošku takej priestorovej prevahy, respektíve jeho figury sú aktívnejšie, hlavne teda tento strelec s tými vežami sú tu taký zamotaný. No a Viktor sa snažil nájsť nejakú aktívnu hru. Zahral B5, napadol toho jazdca, no a tu sa začínajú vlastne diať veci. Ustúpil Magnus jazdcom na B2, ten pešiak je ako keby latentne napadnutý, zatiaľ ok, je dáma, ale niekedy do budúcna to môže byť. No a Viktor v podstate nie že nevydržal, ale zahral teda E5 s tým, že ak by sa to nejakým spôsobom vymenilo, tak on bude spokojný, lebo bude môcť zmeniť figury. Ale samozrejme Magnus je veľmi, veľmi silný. No a jazdca z C4 prevádza teraz na políčko D3, odkiaľ teda chce obsadiť pole C5. No a stalo sa E4. Ja iba ukážem taký kooperatívny variant, že ak by teraz vyhodil, zahrá E4, dáma na D6, strelec na F4, napadne, uhne, dáma na C5, pozrite sa, jak tie biele figury sa zrazu úplne rozohrali. Mohlo by nejaké A6, aby si pre istotu pokryl toho pešiaka, výmena. Veža na C1 a zrazu vlastne ten biely má úplnú aktivitu, napriek tomu, že čierny má vlastne ako keby o pešiaka viacej. No ale v partii sa stalo jazdec na D3, prišlo E4 a jazdec na C5. Teda Magnus v podstate s tým jazdcom spravil takýto taneček a premiesnil ho na veľmi dobré pole a hneď napadol aj strelca na B7. No a tu Viktor veľmi dobre našiel asi jediné najlepšie pokračovanie, jazdec na D4, pomerne ťažký ťah, obetúvava figuru, ale pozrite sa, čo sa teda stalo. Zatiaľ všetko správne, AX D4, dáma kráľ D4, šach, je napadnutá väža zároveň, ustúpil kráľom, AX F3, stále všetko v poriadku, lebo teda hrozíme vlastne jednoťahovým matom hlavne. On to vyhodil, no a tu teda Viktor ustúpil s tým strelcom na A8, čo bola chyba, ale veľmi ťažké bolo asi nájsť vlastne taký ťah, že zobrať toho pešiaka, dať šach, on to vezme naspäť a teraz vezmeme vlastne tú väžu a dostaneme sa do takejto zaujímavej ako keby nerovnováhy, že ten čierny má väžu proti dvom figurám. A partia sa hraje jednoducho ďalej. Ťažko povedať, že kto je na tom lepšie. Asi ten biely je na tom trošku lepšie, ale teda určite by tá partia dlhšie pokračovala. Lenže po strelec na A8 tá partia mala teda veľmi rýchly priebeh, pretože prišlo následné strelec na G5, väzba. No a tu ešte teda mohol Viktor sa opäť nejak vykúpiť, zahral veža na D5 s nejakým takým plánom, že napadnúť ako keby obidve tie figúry na jaz. Oveľa lepšie bolo teda zahrať jazdec na G4 s nejakými hrozbami, napríklad jazdec F2 šach, alebo jazdec na E3 nejaká vidlička. Mohlo by nastať dáma na
F5, jazdec E3, vezme, nejak takto mohla partia pokračovať, alebo veža na D5, išlo teda jednoduché strelecké a F6, je napadnutá dáma, on zobral dáma krát F6, išlo jazdec na E4, napadnutá dáma, uhol dáma na F4, dáma na C1, samozrejme Magnus bude veľmi rád, keď bude môcť vymeniť dámy, to nechcel, samozrejme dáma H4, veža na G1. Veža na G1 je veľmi teda nepríjemný ťah, lebo útočí priamo už na to pole G7. Ten Magnus toho a fakt fantasticky. Išlo veža na E5 a dáma na C5. Plán čierneho bol teda nejakým spôsobom odstrániť tohto jazdca a dať tu prípadne vežovo zobrať a dať tu prípadne nejaký šach s matom. Lenže teraz tá veža vlastne je prikovaná k svojmu miestu, lebo ak by som to zobral, tak vlastne hneď dostávam jednoťahový mat. Takže to nemôže ten čierny vlastne teraz hrať, išlo veža C na E8 a pozrite sa, ako Magnus doslova akože zmietol zo šachovnice SB5, napadol veža na E7 a veža na D1 a v tejto chvíli sa čierny vzdáva, pretože hrozia jednoducho tuto nejaké maty, zobratie strelca, proste nekryteľné ako keby veci, takže on by musel asi zahrať nejaké G6, aby nedostal proste mat a potom jednoducho dojde od toho strelca minimálne a tá partia je úplne hotová. Nevadí, poďme sa ale pozrieť na ďalšie šachovnice, kde napriek výsledku a prehre v celkovom zápase 3-1 sme mali veľké, veľké šance. No a presúvame sa na tretiu šachovnicu, kde mal veľmi neľahkú úlohu náš reprezentant Samir Saidi s čiernymi figurami udržať norského veľmajstra o 200 elo bodov silnejšieho Ariana Tariho. A poďme sa pozrieť, ako sa to Samirovi podarilo, pretože udržal naozaj v tejto partii remízu, ale teda čiernymi figurami. Máme tu takú klasickú taliansku hru. No a po úvodných nejakých ťahoch a výmenách H6, jazdec G3, veža E8, H3, D5, výmena, strelec na E3, C5, C4, napadnutá dáma na D6, stále partia je v rovnováhe, jazdec na H4, bielý teda samozrejme plánuje skočiť na také pole F5, hovorí sa tomu aj Kasparov jazdec na F5, dáma na C6, OK, prišlo strelec na D2, B6, strelec na C3, teda vylepšuje si svojho strelca, strelec na B8, aj sami samozrejme tuto vytvára nejaké možné protiútoky, veža na E3, strelec na C7, dáma E2, SB7, jazdec G na F5, teda už tam skáče. No a v tejto chvíli teda sami trošku možno sa ako keby uponáhľal, ale je naozaj veľmi ťažké v takejto pozícii napätej ako keby stáť na mieste v úvodzovkách a teda hľadal nejakú protihru a našiel E4, čo nie je úplne najšikovnejšie, pretože tu ten biely mohol pokračovať, čo nespravil, jednoducho vyhodiť toho pešiaka, ale zrejme sa obával vlastne nejakého takého to, že SF4 napadol, E5, vezme, a po nejakom ale jazdec na D7, lebo ten jazdec musí proste nejak ujsť, príde dáma na G3 a jednoducho ten kráľ je tu úplne hotový, pretože mu tu hrozia maty, pozrite sa, všetky figury vlastne mieria na toho kráľa, takže tu by ten čierny vlastne asi veľmi rýchlo prehral napriek tomu, že má ako keby o kvalitu menej. No a tohto sa zrejme ten Tari zlakol, takže po E4 sa stalo D4, čo teda sami využil a už nezaváhal, on to vyhodil, jazdec a D4 je napadnutá dáma D6 a taká jednoduchá hrozba, hrozí šach, ústupí kráľ a potom by prišiel mat, takže veža na G3 on tomu zabránil, zároveň tá veža tlačí aj na pole G7, dáma na F8, veľmi pekné zacúvanie dámov a vlastne obrana toho pola G7 a zároveň napadnutie veže. A prišlo jazdec na F5, takže už v tejto chvíli sa ten biely ako keby neštíti obetovať aj kvalitu. Sami to vyhodil, prišlo aj Fx G3 a veža na E6. No a veža na F1, teraz v podstate všetky tie bieleho figury sú doslova natlačené na toho bieleho kráľa a je iba teda otázka času, že akým spôsobom sa k nemu dostane, ale ten čierny kráľ tu veľmi dobre odoláva, má tú obranu,
Má to ešte aj toho pešiaka, strelca. Trošku tá väža ako keby nehrá, takže tá je mimo hry. No a pozícia je napriek tomu, týmto všetkým faktorom vlastne v rovnováhe. A po jazdec na E8, jazdec D4 i napadnutá väža. On samozrejme chce meniť väže, biely nechce meniť väže, takže išiel naspäť jazdcom. Sa takto zopakovali ťahy a partia skončila remízou. Veľmi dôležitá remíza, jednak pre Esamira, ale aj pre celý tým, pretože okrem tej prvej šachovnice sme v tejto chvíli získali cenu remízu. No a poďme sa pozrieť na ďalšiu partiu, ktorá bola ešte veľmi napínavá a mohla byť aj zlomovou možno v celom tomto zápase. Presúvame sa na štvrtú šachovnicu, kde hral bielými náš reprezentant Juraj Druska proti opäť norskému veľmajstrovi. A nebola to ľahká úloha, ale predsa len Juraj, teda, ako sme videli v predchádzajúcich partiách, má veľmi také taktické cítenie a to sa ukázalo aj v tejto partii. A vybojoval dôležitú emizu, otázka, či mohol bojovať o niečo viacej. Objektívne asi nie. Z priebehu partie prejdeme otvorenie, lebo najzaujímavejšia časť je práve koncovka. Ale je vidno, že dostal z EME možno od kapitána nejaké také pokyny, že hlavne tú partiu udržať nejakým spôsobom Emizovu, teda v vodzovkách nepokašľať ju. Výmena, pretože naozaj sa nebráni ako bielými, ako bieli nejakým výmenám, takže naozaj veľa vecí sa pomenilo, za chvíľu sa vymenia aj dámy. Takto si to prebehneme veľmi v rýchlosti. Stále tá pozícia je v rovnováhe, no a dostávame sa do koncovky. A tu teda sa začali diať zaujímavé veci. Výmena, veža na D7, dobre. A ideme ďalej, veža B6, jazdec na A4, napadol tú vežu, veža B5. Veľmi pekný ťah G6, taký akože jedovatý, že aj tak od toho pešiaka asi nejak prídem, lebo je napadnutý v podstate dvakrát, respektíve trikrát dokonca. Ale po G6 v podstate aspoň z týchto pešiakov spotvorím, že spravím z ním takéhoto dvojpešiaka. A tá veža inak drží celý 7 rad, v podstate fantastické spojenie veží jednak na slopci a jednak vlastne na držanie vlastne tej 7. rady. Toto, ak môžete, naozaj využite v koncovkách, veľmi pekné. B4, veža na G5, jazdec C5, strelec na B6, no a veža krát B7. Tuto mohol možno ten norský veľmajster trošku ako keby zatlačiť za pílu nejakým ťahom ako jazdec na F4 šach. A zrazu by ten král sa tu dostal do takých jemných ako keby komplikácií. Ale on si to nechcel komplikovať, tak vyhodil proste jazdca na C5, prišlo BX, C5, CLS krát C5. V tejto chvíli má čierny opešiaka viacej, ale stále biely vlastne hraje na ten 7 rad, prišlo väža na D7, teda presunul väže obidve na 7 radu a hrozí vlastne zobrať pešiaka na G7 a dávať nejaké možno aj väčšie šachy. Prišlo veža E2 šach. Škoda, že ten jazdec je tu na B1 tak úplne ako keby vzdialený, lebo keby fakt bol niekde na D5, tak tá situácia by bola úplne inakšia. Prišlo kráľ H3, pomerne inak ťažký ťah, že takto ustúpiť ako keby na kraj šachovnice. Veža na E3. No a teraz je taká akože vtipná situácia, že vlastne aj čierneho veže, ale aj bieleho veže útočia na jedného a druhého kráľa. No a jak to dopadlo? Veža krát G7 šach, kráľ na F8, veža na H7, teraz takú ako keby jednozmyselnou hrozbou dať mat. Veža dáva šach, uhol, šach, uhol, šach, uhol, šach, uhol. No a teraz sa rozhodol ten čierny dať takýto šach a vlastne vymeniť tie veže a ideme do koncovky. Všimnite si, že teda zobral to tou háčkovou vežou, jednak má podpálbu v jedného pešiaka, kráľom teda drží ako keby tohto pešiaka a stále teda prúse je ten jazdec. On síce kryje pešiaka na A3, ale v podstate je to veľmi, veľmi pasívna figura. No, ale tu sa dejú veci, pretože teraz v podstate ten biely kráľ je oveľa, oveľa aktívnejší ako čierny kráľ a to ju aj využil dokonale. Pozícia je síce v rovnováhe, ale pozrite sa, jazdec na C3, prišlo G3, jazdec na D5, hneď ho aktivizuje. Veža na H2, samozrejme nevyhodím, lebo vezme pešiakom a postaví si dámu, ale prišiel šach, uhol, šach, uhol. No a teraz prišiel šach na E6 a teraz ak by chodil teda naspäť, tak ho budem takto šachovať ako keby dokola, on nemá kde uhnúť. Ak by šiel na C8,
tak vlastne môžem dať takýto šach, zobrať toho strelca, ale pozor, ono to nie je ako keby hneď vyhraté, aj keď máte jasná navyše, ono je to emiza, lebo vlastne tu je ešte tento silný pešiak, tohto pešiaka ja doberiem. Takže napokon sa ten čierny rozhodol, že vlastne v tejto pozícii po jazde na e6 príjme Jurajovú emizu. A veľmi dôležitý ďalší polubo, to znamená na 3. a 4. šachovnici sme emizovali so oveľa silnejším superom a stav zápasu je 2-1, no a partia sa už lámala na poslednej šachovnici. Na 2. šachovnici sa o malý zázrak mohol postarať práve Filip Haring, ktorý doslova mal na lopatkách norského veľmajstra o 150 elo bodov silnejšieho a mohol doslova zamačknúť. Ale poďme sa pozrieť, čo sa stalo, pretože toto ho musí ako keby veľmi štvať, ale odohral naozaj, že fantastickú partiu, hrala sa francúzska obrana. A pozrite sa, ako veľmi zaujímavo, teda čierny veľmajster takisto išiel samozrejme po krku tomu bielemu, ale Filip to otvorenie zvládol oveľa, oveľa lepšie, už teraz má oveľa lepšiu pozičnú výhodu a zahral teda malú, veľkú rošádu. A ten čierny kráľ vlastne zostáva tuto taký ako keby uzamknutý v tom centre. Prišlo A5, OK, kráľ na B1, to je taký dobrý profilaktický ťah. A prišlo A4. No a tu možno také prvé, nazvem to, že zaváhanie. Filip vlastne ustúpil s tým jazdom na C1, lebo bol napadnutý. Ale mohol vyskúšať ho aj kľudne zobrať. Mohlo prísť nejaké C5, jazdec na C3, naspäť C4, jazdec na C1, ustúpi. Veža na B8 a vyzerá to teda dosť nebezpečne, lebo vlastne tieto figúry všetky útočia na toho bieleho kráľa, ale v podstate ten biely tu má tiež protihru, pretože môže zahrať D5 a zrazu sa začínajú otvárať linky aj na toho čierneho kráľa a je dosť možné, že vlastne práve to postavenie toho čierneho kráľa a tým, že ešte aj tie veže nie sú spojené, by hralo v prospech toho bieleho. No, ale teda ten biely Filip, on sa trošku ako keby zlakol, zahral jazdec na C1, ale stále si drží výhodičku. Pozrite sa, ako to prebiehalo. B5, jazdec na D3, král F8. Čierny sa snaží tým králom teda ísť preč z toho centra. Strelec na E8, dáma na E3, F5, strelec na F3, dáma na B6, jazdec na E2, také lavírovanie. Strelec na F6, jazdec C5, král na G7. A opäť, stále tie veže sú tu vlastne uzavreté, nie sú spojené, pretože tu ten strelec na E8, inak ten strelec je strašná figura, on vlastne nemá sa kam poriadne pohnúť. Prišlo C3, takže veľmi pekne to, takto to naznačím, ten biely vlastne celé ako keby vyblokoval a hľadá iba cestu, ako sa dostať vlastne k tomu čiernemu kráľovi. Jazdec na E7, jazdec na C1, pekný prevod jazdca, jazdec na G8. No a tu prichádza chyba, ktorú mohol ten Filip využiť. Aj teda našiel veľmi správne dáma na E2 a snaží sa vlastne zobrať pešiaka na H5, prišlo kráľ na G6, on si to takto pokryl, že kráľom a vežou, lenže jazdec na D3 ešte stále dobre prevádza a chce toho jazda dostať na také ako lukratívne pole niekde, napríklad na E5, odkiaľ by mohla aj šachovať a prišlo strelec na E7. No a ešte teda ten čierny ako keby ústupí tým strelcom z F6, kde kryl to pole E5 a vyslovene tam láka toho jazdca, ale keby Filip teda chvíľočku počkal a neskočil tam tým jazdcom, ale zahral niečo ako veža na G1, s plánom vlastne, ono to vyzerá veľmi ťažký ťah, samozrejme nájsť postup takéhoto pešiaka, ale toto by bol úplný koniec, lebo pozrite sa, keby chcel ten postup napríklad brániť nejakým ťahom jazdec na F6, aj tak zahrám G4, snažím sa vlastne otvoriť tu ten stĺpec na toho čierneho kráľa, ide HX G4, strelec krát G4, FX G4, vezmem to aj tak vežou, jazdec vezme, dáma vezme, doslova sa k tomu kráľovi ako keby prebojuje, mám teraz o pešiaka menej, ale ten kráľ je úplne hotový, po niekom KF6 ide mat, jednoducho, to je hneď koniec, a po ústupe napríklad na H6 dám veža na G1 a hrozia vlastne jednoťahové maty a práve tá dáma napríklad čierneho je úplne mimo hry, títo strelci vlastne bránia nejakému spojeniu tých veží, tá veža by sa možno chcela sem niekde dostať, nemajú sa ako dostať, takýmto spôsobom teda mohol úplne ukončiť tú partiu a zápas by skončil veľmi rýchlo a
možno by sme sa dostali na chvíľočku teoreticky, no do vedenia asi nie, ale 2-2 by bol fantastický výsledok. Miesto toho zahral teda jazdec na E5 šach, čo samozrejme stále drží výhodu, ale nechal si uísť ako keby takúto príležitosť, strelec krát H5, má pešiaka navyše, strelec E5, DXC5, veža krát D1, ten čierny samozrejme sa snaží zjednodušovať a dáma krát C5. Stále má ten bielý proste výhodu, lebo toto skladisko figur, ten král je tu veľmi slabý, ale prišlo strelec na F3 a tu vlastne Filip veľmi ťažko, ako keby asi hľadal ten plán, ako sa dostať k tomu kráľovi. Napriek tomu, že mal inak lepší čas, prišlo jazdec na F6, dáma G2, dáma E3, veža D3, napadol teda dámu, šach. No a opäť taká chyba, ktorá vlastne hlavne musela mrzeť Filipa potom v koncovke, lebo on zahral kráľom na A2, čo samozrejme on ustupuje z toho šachu, ale ten kráľ je tu vlastne úplne ako keby vyblokovaný. A v ďalšom priebehu, keď sa oni dostanú do koncovky, nemá nejakú takú ústupovú cestu do centra, ale bude musieť ísť zase ako keby nejakou spiatočkou, čo je veľmi, veľmi dlhé. Prišlo C5, on sa samozrejme snaží vlastne to ústupové pole hneď zablokovať. Prišlo strelec E2, dáma C1, veža D1, konečne tú dámu odtiaľ ide napadnúť. Strelec na F3, nejaké šachy mi nevadia, lebo to hneď ustupím, to je iba akože šach hore dole, ale trošku nepochopiteľné, ozaj, ale teda strelec na F3 a dáva na výmenu vlastne tie dámy, čo samozrejme čierny neváha a teší, musel sa z tohto úplne že tešiť, ale čo je teda smutnejšie, že vlastne touto výmenou ten biely stratil akúkoľvek nejakú prevahu a ešte sa dostal aj do horšej koncovky, v podstate tak povediac asi aj prehratej. Veža na D6 bol úplný klinec do rakvy a tuto ten norský veľmajster hral úplne presne KF8, ide teda potom pešiakovi, strelec na C6 a král E7. Všimnite si, ako krásne aktivizoval toho krála, ktorý ešte pred chvíľočkou mohol dostať mat, no a teraz je to veľmi silná figura a tu vidíme práve slabosť toho krála na A2, ktorý vlastne stojí tak mimo hry, že on by chcel byť možno na C2, aby sa vedel nejak povedzme rýchlejšie zapojiť. Prišlo veža na D3, C4, veža na F3, jazdec na G4, teraz visí tento strelec, tento jazdec. Sú vynútené výmeny, ktoré v podstate pomáhajú iba tomu čiernemu sa dostať do takejto v podstate vyhratej koncovky. A tuto vidíme úplne krásne, že ten král vlastne nevie sa dostať nijako ani nejakým prielomom pešiakovým a chýbajú mu proste ťahy, aby sa dostal niekde do centra s tým kráľom a pomohol tým pešiakom a veže. Prišlo KB1, veža na G4, král na C2, král D7, král na D2, král C6, H5, král D5, H6, veža na G6, napadol H7, samozrejme za toho pešiaka. No a teraz je to už pomerne jednoduché, prišlo G4, vyhodil, zobral, ešte takto napadol král na E4, visí, hop, aj pešiak, aj tá veža, takže uhol vežou, zobral pešiaka. No a partia už bola veľmi rýchla, prišiel ešte jeden šach, taký zemstý, král na F3, veža na E3, šach, král na G4. A v tejto chvíli sa biely vzdal, pretože vlastne nemá ako veľmi zabrániť postupu toho pešiaka, ešte tu sú aj nejaké prípadné šachy a to by bol, proste to sa nedá táto pozícia nejakým spôsobom brániť. Veľká škoda, veľmi pekná partia od Filipa, mohli sme prekvapiť ešte aj Norsko takouto remízou, to by bola úplne že pecka bomba, ale chalani majú kredit, bojujú naozaj ako levy a dajú zabrať aj násobne silnejším súperom za šachovnicou. Budeme im držať palce, zostaňte s nami a ja sa na vás teším pri ďalšom 5. kole. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.